Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun, moje meno je Jan a dnes sa pozrieme na multifunkčnú zváračku Decapower PMCT 205 Fusion 6 v 1, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme hadičku na prepojenie zváračky s kompresorom, jedenkrát regulačný ventil pre stlačený vzduch z kompresoru s odkalovačom a dve svorky pre upevnenie hadičky. Ďalej v balení nájdeme držiak pre ochranný štít zraku, kefu a kladívko pre oklepávanie strúsky v jednom, príslušenstvo pre zváranie metódou obalovanou elektrodou kliešte pre uzemnenie s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie celkom pevné, kliešte pre držanie elektrody, štandardy KB 200 do 200 A, štekre sú použité väčšie 35-50, podľa hmotnosti sa jedná o hliník s pomedeným vláknom a prierezom 1x25 mm, ich dĺžka sú do 2 metrov. Základný horák pre režim Migmag MB15AK so základným a štandardným príslušenstvom ako prievlakmi a hubicami, tlačítko pre zapálenie, klbík pre lepšiu manipuláciu. Je to 3-metrová verzia a so štandardným eurokonektorom. Základný štít pre ochranu zraku, teflónový bowden pre zváranie hliníku a užívateľský manuál. Multifunkčná zváračka značky Decapower model Fusion PMCT 205 je dostupný na AliExpresse za cenu niekde okolo 700 € podľa výbavy. Je to zváračka, kde výrobca tvrdí, že je to kombinácia až 6 metód v jednej skrini. Dokáže zvárať obalovanou elektrodou režimom Migmag v synergických profiloch pre zváranie rôznych materiálov ako oceľ, nerez, hliník. Dokáže dokonca aj puls, ale ten iba obmedzenie pre hliník. No a taktiež je tu manuálny režim pre Migmag, pre dokonalé nastavenie, či už napríklad zváranie aj trubičkového drôtu. Dokáže zvárať aj TIGom s vysokofrekvenčným zapálením, za čo je určite dávam palec hore. No a taktiež dokáže materiály nie len zvárať, ale aj deliť, pretože je tu plazmová rezačka rovnako s vysokofrekvenčným zapálením. Dizajn a spracovanie zváračky Decapower je podľa môjho názoru na veľmi slušnej úrovni. Zhora nájdeme jedno robustné hliníkové mádlo pre jednoduchší transport a taktiež štítok o rizikách vznikajúcich počas zvárania. Na stole má výbornú stabilitu, pretože je osadená na mäkkých gumových nožičkách. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 metrov s prierezom 3x2,5 mm, montáž pre regulačný ventil s odkalovačom pre stlačený vzduch z kompresoru, 2x trň pre napojenie plynov CO2 argon alebo mix pre Migmagové zváranie, TIG argon alebo stlačený vzduch pre rezanie plazmou, jeden ventilátor pre chladenie zváračky a možnosť uzemnenia. Ďalej štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pre obalovanú elektródu zapaľovanie na prázdno 56 V a zaťažovateľ pri maximum 180 A na 60% pracovný cyklus. Znamená to, že by ste mali dokázať zvárať na 180 A 6 minút. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku D100 až D200 do 5 kg, taktiež zmena polarity pre zváranie, ale aj rezanie plazmou. Osadený je pevný kovový štvorkladkový podávač pre materiály od 0,8 až po 1,2 mm pri hliníku. Sú tu dvakrát nastavenie prítlaku pre každú kladku zvlášť. Kladky sú osadené na ložisku a hnané pomocou ozúbeného kolieska. Je tu mäkučká pružina pre navedenie prídavného materiálu a v základe je osadená kladka pre materiál oceľ 0,8 a 1 mm rovnako hnaná pomocou ozúbeného kolieska, čo určite chválim.
Priestor za podávačom nie je moc dobre chránený, ale ovládacie prvky sú chránené aspoň mäkkým plastovým krytom. Z čelnej strany nájdeme jeden veľký LED displej, 5 mikrospínačov a 2x kóder pre nastavenie zváračky bez možnosti potvrdenia, jeden prieduch odvetrania, konektor pre Migmagový horák, štéker pre kliešte držania elektródy, kliešte uzemnenia a závit pre TIG-ový horák, taktiež štéker pre zmenu polarity, ak sa použije trubičkový drôt. Po zapnutí veľmi rýchlo nabieha software pre ovládanie zváracích metód. Hlučnosť chladenia je niekde okolo 60 dB na vzdialenosti 1 metra. Chladenie beží nepretržite, takže sa nevypína. Po vypnutí má dobeh 5 až 8 sekúnd. Jej celková hmotnosť so sieťovým káblom a bez prídavného materiálu je viac ako 16 kg. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché, prehľadné a intuitívne. Ovláda sa pomocou 5 mikrospínačov a 2x kóder bez možnosti potvrdenia. Máme tu funkčné tlačítko pre výber zváracej metódy, nastavený synergický profil Migmag pre zváranie materiálov ako oceľ s plynom CO2, v mixe trubičkový drôt, nehrdzavajúca oceľ, ale aj hliník. Ďalej funkčné tlačítko pre nastavenie indukcie, predfúk, počiatočná rýchlosť podávania prídavného materiálu, dohorenie a aj dofúk. Ďalej funkcia dvojtaktu, štvortaktu pre horák, ale aj bodovanie a výber priemeru prídavného materiálu podľa zvoleného materiálu od 0,6 až po 1,2 mm pre hliník. Ďalej je tu aj možnosť nastavenia korekcie voltáže od plus minus 3 V. Zváračka je plne synergická, preto so zvyšujúcimi sa ampermi automaticky nastavuje aj voltáž, čo vám umožní jednoduchšie nastavenie stroja. Ďalej funkcia manuálny režim Migmag, Puls. Zváračka má aj tento režim, ale iba obmedzený pre zváranie hliníku. K dispozícii je tu obalovaná elektróda, kde je maximum 180 A. Kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách, ale dá sa nastaviť aj svižne. Minimum je 25 A, maximum 180. Funkcie Anti-Stick, Arcforce Hot Start alebo VRD sú taktiež k dispozícii. Ďalej je tu plazmové rezanie, kde maximum je 50 A. Tu máme možnosť nastavenia predfúk a aj dofúk. Ďalej režim TIG s vysokofrekvenčným zapálením oblúku, kde už samozrejme môžu chýbať niektoré nastavenie, maximum je tu 200 A a minimum 15 A. Funkcia dvojtakt a štvortakt pre horák, no a taktiež komfortné funkcie ako nastavenie predfúku a bohužiaľ iba dofúk. Niektoré môžu pokročilým užívateľom chýbať. Čína Decapover dostupná cez AliExpress za niekde okolo 700 € je funkciami nabitá až. My si ju ale poriadne vyskúšame a samozrejme otestujeme. V Migmagu s čistým CO-čkom, ale aj s mäsným plynom. Taktiež obalovanú elektródu vyskúšame na kliešťovom ampermetri. Vyskúšam plazmové rezanie v dvojtakte a štvortakte s malým kompresorom. No a taktiež som veľmi zvedavý, ako bude fungovať TIG s vysokofrekvenčným zapálením. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V spolupráci s výrobcom zváračiek Decapover sme pre vás pripravili veľmi zaujímavú súťaž o niekoľko typov zváračiek, ktoré nájdeš tu v skríne alebo dole v popise pod videom. Bude potrebné iba dať komentár pod toto video na multifunkčnú zváračku podľa výrobcu až 6 v 1. Následne sa zúčastniť v livestreame, kde budem zlosovať až niekoľkých z vás, ktorí ale budú musieť byť prítomní počas losovania v streame a taktiež v čete. Ak sa tak nestane, budem losovať až dovtedy, dokým nenájdem výhercov,
ktorí budú prítomní v live streame. Takže čas zlosovania ešte upresním.
Ďalej pokračujem s váraním na 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže od -3, 0 a plus 3 V. Máme tu 3 zvary na tupo pri rovnakom nastavení 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže, kde v -3 V je iba nalepený v nulovej korekcii. Už tu začína byť prievar a roztiahnutie do šírky. V korekcii plus 3 V je najlepší prievar a je vidieť, že tu ešte nie je roztrek.
Pulzný režim je na zváračke iba pre zváranie hliníku. Ja ale na tejto synergickej krivke vyskúšam zvárať oceľ. Zváračka v hobby kategórii ponúka TIG s vysokofrekvenčným zapálením. Znamená to, že nie je potrebné dotykom wolframu zapáliť oblúk, čo je výborné. Bohužiaľ, ale celkový priebeh nastavenia krivky je orezaný. Máme tu predfúk, dofúk a minimálne nastavenie amperov na 15, čo samozrejme profi užívateľovi môže chýbať rôzne pokročilé nastavenia, ale na hobby použitie to môže byť plne dostačujúce. Mňa ale zaujíma, ako bude reagovať vysokofrekvenčné zapálenie pri minimálnom nastavení 15 A. Teraz vyskúšam oddialiť wolfram od materiálu. A je vidieť, že aj na takejto vzdialenosti pri nastavení 15 A zváračka reaguje veľmi pekne a snaží sa zapáliť.
Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk o niečo ťažšie. Na začiatku jemne zaporovala, následne oblúk jemne zhasínal, ale podarilo sa ho udržať. Mohli ste sledovať na kliešťovom ampermetri v špičke takmer 200 A. Tak a máme tu záver recenzie na multifunkčnú zváračku Dekapower, ktorú výrobca označuje ako 6 metód v jednej skrini. Ja som ho odskúšal v každej, je tu obalovaná elektróda, ktorá zvára fajn, rozsiahly režim Migmac, v manuále pre CO2, mix pre materiály oceľ, nerez, hliník. Taktiež dokáže puls, ktorý je pozor, tu určený ale iba pre zváranie hliníku. Ostatné synergické profily alebo manuálne nastaviť puls, tu jednoducho nejde. No a taktiež je tu plazmové rezanie, ktorému nemám čo vytknúť. TIG s vysokofrekvenčným zapálením oblúku, za čo určite chválim, pretože domácemu kutilovi určite pomôže zvárať v tejto metóde. Oblúk zapaluje veľmi pekne na vzdialenosti 1,5 cm, takže TIG určite chválim. Pokročilému užívateľovi ale môže chýbať rozsiahle nastavenie krivky, ale táto zváračka je vlastne hobby mašina pre domáceho kutila, takže jemu môže určite pomôcť. No a čo by som tejto zváračke vytkol je vlastne, že výrobca ju označuje ako 6 metód v jednom, podľa môjho názoru sú to 4 plnohodnotné metódy v jednej skrini, za čo zváračku určite aj tak chválim. No a taktiež bočný kryt niekedy nedolieha pre zmenu polarity, ktorá odtláča bočný kryt. Taktiež sa mi párkrát stalo, že ovládací panel niekedy nereagoval na stlačenie mikrospínača. No a taktiež musíte rátať s tým, že ak nakupujete stroj za 700 € z AliExpressu, nie je lokálna podpora servisov vo vašej krajine. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!